dovolte mi, aby som vás privítal na tlačovej besede, tlačovej konferencii, ktorú organizuje Komunistická strana Slovenska. Dnešnú tlačovú besedu sme zvolali tak, ako sme avizovali, preto aby sme hlbšie povedali pár slov k nadchádzajúcim voľbám do Európskeho parlamentu. Dovolte mi, aby som predstavil dnešných účastníkov tlačovej besedy Komunistickej strany Slovenska. Po mojej ľavej ruke sedí podpredseda Komunistickej strany Slovenska Džalal Sulejman, ktorý je aj kandidátom do Európskeho parlamentu. No. Ďalej som veľmi rád, že na našej kandidátke popredné miesto zastáva veľmi významná osobnosť Slovenska, veľmi významný odborník na medzinárodné vzťahy, univerzitný pedagóg, docent doktor František Škvrnda, kandidát vied, ktorý sedí po mojej pravej ruke. A ďalej takisto je mi veľkou cťou, že za Komunistickú stranu Slovenska do Európskeho parlamentu taktiež na poprednom mieste kandidátky kandiduje doktor Peter Dinuš, doktor filozofie, vedecký pracovník Politologického ústavu Slovenskej akadémie vied. Na úvod chcem ešte zdôrazniť, že dnešnej besedy sa zúčastní ešte aj inžinier Marian Vítkovič, ktorý ale trošička bude meškať. Ja som už na minulej tlačovej besede avizoval, že Komunistická strana Slovenska v súčasných politických podmienkach otvorila našu kandidátku aj pre nečlenov Komunistickej strany Slovenska, pre ľudí, ktorí majú vyhranené sociálne myslenie a ich orientácia je jednoznačne ľavicová. Toto zdôrazňujem, pretože politika posledných mesiacov, možno i rokov na Slovensku, jasne ukazuje, že vládna strana Smer sociálna demokracia, ktorá sa pasovala do postavenia jedinej lavice na Slovensku, nezvládla túto úlohu a jej praktická politika, vnútorná politika, ale aj jej kroky na medzinárodnej politickej aréne jasne dokazujú, že sa postupne vzdáva svojich lavicových a sociálnych ambícií, s ktorými oslovovala voličov v posledných parlamentných voľbách. Skôr než prejdem k samotným otázkam súvisiacím s blížiacimi sa európskymi voľbami, mi dovolte, aby som odprezentoval stanovisko Komunistickej strany Slovenska k vážnej situácii a k vážnemu vývoju, ktorý všetci sledujeme na Ukrajine. Nedávne krvavé udalosti v Kyjeve a v ostatných ukrajinských mestách považujeme za výsledok priamého zasahovania Spojených štátov amerických a Európskej únie do politického vývoja v tejto susednej krajine. Sú bezohľadným pokusom o presadenie geopolitických záujmov a tvrdej konkurencie týchto veľmocí s Ruskom o kontrolu trhov, surovín a transportných sietí v krajine. Vytrvalé pokusy rozdeliť ukrajinské obyvateľstvo a hnať ho ku krviprelievaniu bez ohľadu na tragické dôsledky je katastrofou pre ukrajinský národ, ako aj pre susedné krajiny, jednou z ktorých je aj naša Slovenská republika. Otvorená intervencia Spojených štátov amerických a krajín Európskej únie v prospech terajšej ukrajinskej vlády, ktorá uchopila moc pod heslami boja za slobodu, demokraciu a vstupu krajiny do Európskej únie, je prejavom bezočivého pokrytectva a cynizmu. V skutočnosti Spojené štáty americké a Európska únia využívajú a podporujú aj ozbrojené fašistické sily s cieľom podpory svojich geopolitických záujmov a cieľov. Komunistická strana Slovenska odsudzuje činnosť fašistických síl, vyvolávanie antikomunizmu a vandalizmu na Ukrajine. Jednoznačne Komunistická strana Slovenska odsudzuje pretvárku, klamstva a faloš. Odsudzuje manipuláciu verejnej mienky na Slovensku, ktorej cieľom je vyvolávanie rusofobných nálad. K tomu musím dodať, že nedávno sa to prejavilo aj postojom primátora v Liptovskom Mikuláši, ktorý odmietol účasť delegácie ruského veľvyslanectva položiť vence obetiam vojny pri oslobodzovaní mesta Liptovský Mikuláš. Komunistická strana Slovenska odmieta nezodpovednú politiku našich parlamentných strán a vlády Slovenskej republiky, ktoré uprednostňujú geopolitické záujmy bohatých krajín Európskej únie nad národnoštátnymi záujmami Slovenskej republiky v kontexte geopolitického
a historického postavenia Slovenska v Európe. KSS odsudzuje alibistické postoje ministra zahraničných vecí Slovenskej republiky i vrátanie jeho cesty do Kyjeva a stretnutia s predstaviteľmi, odpustite ten termín, s predstaviteľmi pučistov i vrátanie ideologických potomkov banderovcov. KSS poukazuje na fakt, že Slovenská republika nemôže byť bábkou v rukách vplyvných štátov v Európskej únie vo vzťahu s Ukrajinou a Ruskom. Doterajšia zahraničná politika Slovenskej republiky v tejto kríze ohrozuje tradične dobré vzťahy s Ruskou federáciou a žiaľ aj energetickú bezpečnosť našej krajiny. V tejto súvislosti mi dovolte, aby sme vyjadrili aj podporu našim partnerom komunistickej strane Ukrajiny, ktorá už dlhodobo pred vyvolaním nepokojov ako jediná politická strana, parlamentná politická strana navrhovala a naďalej navrhuje opatrenia, ktoré by mali vychádzať zo záujmov ukrajinského ľudu a z vyjadrení jeho vôle k ďalšiemu smerovaniu a usporiadaniu krajiny. Tu chcem zdôrazniť, že komunistická strana Ukrajiny už dlhodobo na Ukrajine volá po tom, aby Ukrajina bola federalizovaná. Napriek všetkému v komunistickej strane Slovenska sme presvedčení, že ľudia Ukrajiny, ak národ Ukrajiny prestane byť klamaný, zavádzaný a manipulovaný nadnárodným kapitálom, dokáže nájsť správnu cestu pre svoju mierovú budúcnosť a ekonomickú prosperitu krajiny bez toho, aby sa veľmoci angažovali pri riešení situácií na Ukrajine. Vážení páni, teraz k samotnej podstate, kvôli ktorej sme zvolali dnešnú tlačovú konferenciu. Komunistická strana Slovenska, ako je už známe, sa zúčastní volieb do Európskeho parlamentu a ako už je známe, postavili sme a zaregistrovali sme našu kandidátu do volieb do Európskeho parlamentu. Chcem zdôrazniť, že teraz v máji, 1. mája si pripomenieme 10. výročie vstupu Slovenskej republiky do Európskej únie. Chcem aj dnes zdôrazniť, že v danom období, kedy sa rozhodovalo o vstupe Slovenska do Európskej únie, komunistická strana Slovenska ako parlamentný politický subjekt sa vyjadrila za vstup Slovenskej republiky do Európskej únie z toho dôvodu, že v danej dobe nebolo iného alternatívneho riešenia pre ďalšie smerovania Slovenska. Bol to vývoj, ktorý sme rešpektovali a podporovali. Zároveň musím zdôrazniť, že komunistická strana Slovenska vtedy prostredníctvom svojich poslancov v Národnej rade Slovenskej republiky ako jediná hlasovala proti ratifikácii prístupových zmluv, proti podmienkám, ktoré vtedajšia vláda Mikuláša Dzurindu prijala. S odstupom času, ako vtedy, tak aj dnes, musíme konštatovať, že podmienky nášho vstupu do Európskej únie boli neseriózne, boli neférové a ich dôsledkom je to, že Slovenská republika je dnes okupovaným štátom, ekonomicky okupovaným štátom, silnejšími krajinami Európskej únie. A musím zdôrazniť aj fakt, že aktéri, ktorí sa podielali na vstupe Slovenskej republiky za daných podmienok, konali niekde na hranici až vlastizrady. Pri nadchádzajúcich voľbách do Európskeho parlamentu chceme my, komunisti, zdôrazniť, že Európska únia neslúži blahu pracujúceho ľudu, neslúži našim rádovým spoluobčanom. V podmienkach krízy, ktorá tu permanentne pretrváva, hájí predovšetkým záujmy veľkokapitálu, najmä jeho finančných skupín a postupne sa stáva ich nástrojom. Namiesto riešenia problémov každodenného života obyčajných ľudí vytvára podmienky pre zvyšovanie ziskov bohatých. Diktuje podmienky a pravidlá, v ktorých čoraz väčšie množstvo ľudí upadá do ťažkých životných podmienok. Za hlavný cieľ nášho snaženia vo voľbách považujeme zmenu situácie v prospech záujmov pracujúcich, v prospech záujmov rádových občanov Slovenska, ale i celej Európskej únie. Chceme zmeniť pomer síl v centre únie za účelom ochrany práva na prácu, spravodlivú mzdu a uzákoniť ich. Požadujeme, aby sa vytvorili podmienky pre dôstojný život pracujúcich občanov. My, komunisti, bojujeme proti nezamestnanosti, chudobe a antiľudovým opatreniam. Kritizujeme fakt, že kroky vlád štátov Európskej únie na základe odporúčania Európskej únie smerujú k znižovaniu platov a dôchodkov. Únia vterajších
politických pomeroch smeruje k znižování úrovně sociálního zabezpečení, komercionalizácie zdravotníctva, školstva a sociálnej starostlivosti. Smeruje k devastácii životného prostredia a obmedzovaniu demokratických práv a slobôd. Bojujeme proti Európskej únie, ktorá sa snaží prekonať hospodárskú krízu na úkor občanov, ktorí túto krízu nezavinili. Odmietame kritiku neoliberálov a krajnej pravice, podľa ktorých je Európska únia príliš sociálnou a regulačnou k trhu. Zároveň deklarujeme záujem o hlbšiu integráciu, ktorá zabezpečí vyššiu úroveň sociálnych, ekonomických a kultúrnych práv občanov krajín Európskej únie. Chceme prebudovať Európsku úniu na základe solidarity a suverenity. Sme za Európu mierovú a humanistickú, za Európu práce a ochrany životného prostredia a dovolím si povedať, že sme za Európu socialistickú. Vážení páni, toto sú základné orientácie, s ktorými ide Komunistická strana Slovenska a so svojimi kandidátmi do volieb do Európskeho parlamentu. Samozrejme, že náš program je obsiahlejší a obsahuje návody na to, ako riešiť v podmienkach Európskej únie niektoré vážne problémy, ktoré našu spoločnosť trápia. Chcem zdôrazniť, že hlas pre kandidátku a pre kandidátov Komunistickej strany Slovenska nebude prepadnutý. Komunistická strana Slovenska ako jedna možno z mála politických strán na Slovensku má partnerov v celom svete. Má veľmi vážnych partnerov aj v štruktúrach Európskeho parlamentu, ktorí usilujú o zásadné zmeny, o zásadnú reformu, o zásadne inú Európsku úniu, ako je tá únia dnes. Sú tam tendencie a pomerne silné prúdy, ktoré chcú prebudovať úniu z únie kapitálu, z únie, ktorá je v záujme a v centre pozornosti ekonomických elít v Európe, v Európu, ktorá bude slúžiť našim spoluobčanom. Dovolte mi, vážení páni, aby som privítal medzi nami takisto vzácného človeka, inžiniera Mariana Vitkoviča, ktorý prijal kandidatúru a kandiduje za Komunistickú stranu Slovenska. Inžinier Marian Vitkovič, si dovolím povedať, patrí medzi veľmi významných ekonómov Slovenskej republiky a je to človek, ktorý vie aj z ekonomického pohľadu veľmi jasne dokumentovať a veľmi jasne argumentovať tie programové vízie, s ktorými KSS ide do volieb do Európskeho parlamentu. Chcem zároveň zdôrazniť aj na tejto tlačovej besede veľmi neskromne, že vývoj v slovenskej politike ukázal, že na Slovensku je jediná relevantná politická sila, ktorá je výrazne lavicová, ktorá sa 100% hlási k lavicovým víziám, k lavicovým alternatívám smerovania našej spoločnosti. Vážení páni, dovolte mi teda, aby sme využili tlačovú besedu aj na to, aby sa vám bližšie predstavili aj naši významní kandidáti na kandidátke Komunistickej strany Slovenska. A ešte raz chcem zdôrazniť, že účasť aj tých ľudí, ktorí sedia na tejto tlačovej besede, na našej kandidátke do Európskeho parlamentu, jasne zdôrazňuje ambíciu Komunistickej strany Slovenska na to, aby na Slovensku bola postupne vybudovaná a postavená skutočná, reálna lavicová alternatíva. Lavicová alternatíva nie len voči neoliberálnym politickým prúdom, ktoré na Slovensku existujú, ale aj ako reálna lavicová alternatíva voči vládnej strane Smer sociálna demokracia. Dovolte teda, dám slovo k nejakému predstaveniu sa docentovi Františkovi Škvrndovi, kandidátovi vied. Nech sa páči.